Som presvedčený o tom, že rozpočet Európskej únie musí reflektovať problémy, ktoré teda naozaj v Európe sú. A v čase, kedy naozaj dlhodobo hovoríme o nových technológiách, o vzdelávaní v podstate ľudí v Európe, máme mnoho lokalít v Európe, ktoré nemajú prístup pitnej vode, nemajú prístup k kanalizácii, nemajú prístupové cesty. A som presvedčený o tom, že Európa nesmie zabudnúť na tieto obce a mesta, lokality, chudobné lokality v podstate v Európe a musí zabezpečiť to, aby aj ten najchudobnejší človek v Európe mal prístup pitnej vode či k kanalizácii.